Lidl je dlhodobo líder v projektoch spoločenskej zodpovednosti. Pomáha všade, kde sa dá. Štvornohým miláčikom, darovaním granúl, konzerv alebo preplatením veterinára v slobode zvierat. Tentokrát sa spolu s nami rozhodol, že k zodpovednosti privedie aj iných zamestnancov cez venčiacu výzvu. Začalo sa to interne cez aplikáciu VR Lidl v duchu hesiel nekupovať, ale adoptovať. Šíriť osvetu, vyvenčiť, priniesť opusteným psíkom maškrty a povedať o tom ďalej. Ako to dopadlo? Vyvenčili sme vyše 100 chlpáčov, zapojili 20 útulkov naprieč Slovenskom, posilnili firemnú kultúru a prispeli k misii Lidla naplniť ročne 250 000 misiek. Zapojili sme aj influencerov, Kvetku Horvátovú či Borisa Prša. Cez ich sociálne siete sme zviditeľnili dôležitosť zodpovedného správania. Kampaň rezonovala aj na televíznych obrazovkách. Mediálny dosah sa vyšplhal nad 2 milióny. No v prvom rade sa nám podarila efektívna osveta, naplnené misky, vyvenčené psy a spokojní zamestnanci s dobrým pocitom zo seba i z firmy, v ktorej pracujú. Tak, labku na to!